Pochválený buď Ježiš Kristus, pokoj a dobro vám z Medžugorja. Nachádzame sa na Podbrde, 7. deň našej novény. Budeme sa modliť slávnostné tajomstvá. Dnes zvlášť za uskutočnenie všetkých plánov, ktoré má Boh prostredníctvom Medžugorja. Pri tomto zastavení vidíte svoje vaše úmysly, prosby. Zjednoťme sa v modlitbe. I za vaše úmysly, potreby, odovzdajme sa, Pane Mári, nech nás vedie touto modlitbou pre uskutočenie Božích plánov s nami prostredníctvom nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvoje milované nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvoje milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvoje milovanej nevesty. Veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus. Vyznajme společně svou věru. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesie, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech usporadúva naše myšlienky. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sa na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech riadi naše slova. Svätá Mária, zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech spravuje naše skutky. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa za nás hriešníkov, teraz i v času smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak je sada i vasta, i veky vekov. Amen. Vive Jesús el Señor, vive Jesús el Señor, él vive, él vive, vive, vive Jesús el Señor. Drahé deti, Satan je veľmi silný a chce všetkými silami prekaziť moje plány, ktoré som s vami začala. Vy sa len modlite a modlite a ani na chvíľku neprestaňte. Ja budem prosiť svojho syna, aby sa uskutočnili všetky moje plány, ktoré som začala. Buďte trpezliví a vytrvali v modlitbách a nikdy nedovolte, aby vás Satan zastrašil. Veľmi silne pôsobí vo svete. Buďte ostražití.
prvé tajomstvo slávnostného ruženca Ježiš, ktorý slávne z mŕtvych stal. Do tejto doby strachu, paniky, chaosu posielaš nám svoju matku s pozdravom neba, pokoj vám, pokoj, pokoj, pokoj. Tvoj pokoj, Pane, Márina prítomnosť rozháňa všetok strach. V tomto tajomstve prosíme za dar pevné viery, nádeje, istoty, že netreba sa ničoho báť, pretože Ty si vstal z mŕtvych, Ty si víťaz, Ty si zvíťazil nad zlom, nad smrťou. Za všetky, ktorí sú naplnení strachom, neistotou, pochybnosťami v tomto dobe, v tejto dobe prosíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego i zbavi nás od zla. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnikov. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnikov, teraz i na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnikov, zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešniky, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako by ešte na počiatku, tako i sadaj vazda. O Ježišu, prosti nám naše griechy, očúvaj nás od paklenoga ognia i dovedi urej sve duše, osobito one, kojima je najväčšia potreba Tvojho milosrdžia. O Isuse, kláňam Ti se, o Isuse, kláňam Ti se, o Isuse, kláňam Ti se, o Isuse, kláňam Ti se. Drahé deti, ďakujte so mnou Bohu za dar, že som s vami. Modlite sa, milé deti, a žite podľa Božích prikázaní, aby vám bolo dobre na zemi. Dnes, v tento deň milosti,
chcem vám dať svoje materinské požehnanie pokoja a mojej lásky. Prihováram sa za vás u môjho syna a pozývam vás, aby ste vytrvali v modlitbe, aby som s vami mohla uskutočniť svoje plány. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Druhé tajomstvo slávnostného ruženca. Ježiš vystupuje do neba. Ďakujeme ti, Ježišu, že každý deň dovoluješ Márii prichádzať na zem, opustiť nebo, prísť medzi nás, aby nám zopakovala tvoje volanie. Idem, aby som vám pripravil miesta u svojho Otca. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ďakujeme ti za Máriu, ktorú nám dávaš, aby nám to neustále pripomínala, že tento život na zemi je krátky, že pred nami je večnosť. Prosíme, aby sa uskutočnilo v plnosti všetko to, čo očakávaš od každého z nás, kto je pozvaný do týchto veľkých plánov spásy ľudstva cez Medžugorje. Za vernosť, za vytrvalosť prosíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbaví nás od zla. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov, teraz i na času smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnikov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnike. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnike. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moluj za nás hriešnike. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak i sada i vasta, u vieky vieková. O môj Ježišu, oprosti nám naše griechy, očúvaj nás od pakelného ognia i dovedi u raj své duše, osobitone, koji najväčšia potreba Tvojho milosrdia. Príď, Duchu Svätý, zostup dnes na nás. Príď, Duchu Svätý, láskou naplň nás. Príď, Duchu Svätý, zostup dnes na nás. Príď, Duchu Svätý,
lásko naplň nás. Drahé deti, aj dnes mám radosť v svojom srdci. Chcem sa vám poďakovať, že robíte môj plán uskutočniteľný. Každý z vás je dôležitý, preto, milé deti, modlite sa a radujte sa so mnou z každého srdca, ktoré sa obrátilo a stalo sa nástrojom pokoja vo svete. Modlitbové skupiny sú mocné a cez ne môžem vidieť, milé deti, že Duch Svätý pôsobí vo svete. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Tretie tajomstvo, zoslanie Ducha Svätého na Máriu apoštolov, to je Medžugorje. Modlitba s Máriou, zoslanie Ducha Svätého v každom srdci, ktoré sa ti otvorí, Mária. Veríme, že i teraz si s nami, v tejto veľkej modlitbovej skupine, duchovno spojenej cez modlitbu rúženca. Prosíme za Božie plány skrze Medžugorje, aby sme dokázali rozpoznávať to, čo si od nás praješ, aj dokázali uskutočniť. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nebo izbavi nás od zla. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sveta Mária, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli sa nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli za nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako by ješe na počiatku, tako i sadaj vazda i u vieky viekova. Amen. O Ježišu, oprosti nám naše griechy, očuvaj nás od pakelného ognia i dovedi raj své duše, osobito one, kojim je najväčšia potreba Tvojho milosrdia. Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave. Drahé deti, dnes vás pozývam, aby ste sa modlili a posteli na moje úmysly, pretože Satan chce zničiť môj plán.
Tu som začala s touto farnosťou a pozvala som celý svet. Mnohí to prijali, ale obrovský je počet tých, ktorí nechcú ani počuť, ani prijať moje pozvanie. Preto vy, ktorí ste povedali áno, buďte silní a rozhodní. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Štvrté tajomstvo. Na nebo vzatie Panny Márie. Ďakujeme ti, Mária, za dôveru, za akou si nás pozvala do svojich plánov. Ďakujeme ti, že ty si vyberáš slabých, krehkých, maličkých. Pomôž nám zostať takými, maličkými, odovzdanými, ale rozhodnými. Dnes v tomto tajomstve chceme si obnoviť to rozhodnutie. Chceme ti znovu zopakovať svoje áno. Prosíme za silu a rozhodnosť žiť tvoje posolstva, modliť sa srdcom, ruženec, postiť sa, prichádzať často na Eucharistiu, klaňať sa Ježišovi, čítať, rozjímať, žiť evanjelium, spovedať sa srdcom, milovať, odpúšťať. Nech sa v nás obnoví ten zápal, to oduševnenie, žiť to, k čomu nás voláš. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na čase smrti našej. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, modli za nás hriešnike, sadaj na času smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak i sadaj vlasta, u vieky vekov. Amen. O môj Ježišu, oprosti nám naše hriechy, očúvaj nás od pakleného ohňa, i dovedi raj svoje duše, osobitovne, ktorý má najväčšia potreba Tvojho milosrdenstva. Zdravo, kráľice míra, zdravo, majko ľubaví. Zdravo, kráľice míra, zdravo, majko ľubaví.
Zdravo, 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 Mario. Zdravo, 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 Mario. Drahé děti, aj dnes vás pozývám k modlitbe. Teraz, ako nikdy predtým, čo sa začal uskutočňovať môj plán, je Satan silný a chce prekaziť moje plány pokoja a radosti, aby ste si mysleli, že môj syn nie je pevný vo svojich rozhodnutiach. Preto vás všetkých pozývam, drahé deti, aby ste sa ešte viac modlili a postili. Pozývam vás, aby ste sa 9 dní odriekali, aby sa s vašou pomocou uskutočnilo všetko, čo chcem uskutočniť skrze tajomstvá, ktoré som začala vo Fatime. Volám vás, drahé deti, aby ste teraz pochopili dôležitosť môjho príchodu a vážnosť situácie. Chcem zachrániť všetky duše a obetovať ich Bohu. Preto sa modlíme, aby sa uskutočnilo úplne všetko, čo som začala. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Piate tajemstvo, Mária korunovaná za kráľovnu neba i zeme. Modlíme sa tento desiatok za víťazstvo jej nepoškvrneného srdca, srdca našej matky a kráľovnej, aby sa uskutočnilo všetko, čo začalo cez Fatimu, Medžugorje. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, Zdravé z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Zdravé z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, Zdravé z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Zdravé z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, modli sa nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo ešte na počiatku, tako i sada i vás. I vieky vekov. O Ježišu, oprosti nám naše griechy, očúvaj nás od pakleného ohňa i dovedi uraj svet duše, osobitelné,
kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Na umisli svetého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, priď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svätý, daj nám teraz, i odpusti nám duchy naše, tak ako my odpúšťame dlžníkom našim, i neuveď nás do pokušenia, nech bude s vami na svetlo. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, moli za nás hriešníky, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bieše na počiatku, tako i sadaj i vazda, i vieky vekova. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelým, Pane. A svetlo večné nech im svieti. Nech odpočíva v pokoji. Amen. Nachádzame sa pri modrom kríži, v mieste, kde toľkokrát Panna Mária prišla, zvlášť cez vizionárku Mirianu sme sa mohli učiť, prijímajúc tie posolstva o Božej láske. Keď Panna Mária nás pozýva modliť sa predovšetkým za tých, ktorí ešte nespoznali Božiu lásku, toľkokrát sme mohli pocítiť jej blízkosť, prítomnosť, dotyk Božej lásky. Ďakujeme za všetky prijaté milosti, dary, vypočuté modlitby. Raz vizionárka Mária hovorí, Panna Mária počas zjavenia sa modlila nad nami a milovala nás. Každý jej príchod na zem, to je posolstvo Božej lásky. Otvorme jej teraz svoje srdce a príjmime tú lásku, ktorá nám prichádza skrze Máriu. Z tohto milostivého miesta. Nechajme sa ňou milovať. Odovzdajme jej svoje potreby, úmysly, rodiny, naše utrpenia, ťažkosti. Ona je tu, aby sa za nás prihovárala. Modlíme sa, aby sa uskutočnil ten veľký plán, ktorý má Boh i skrze nás. Zostaňme chvíľočku v tichu. Potom sa zasvetíme Ježišovi Márii. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana a všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvedcem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske Ti odovzdávam a zasvedcujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Kráľovná pokoja, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Gospa Majka moja, Kraljica mira, Gospa majka moja, Kraljica mira, Gospa majka moja, Gospa majka moja ty, Gospa majka moja, Gospa majka moja ty.